A predsa len rozhodcovia nechajú Lewisa a Mayera, alebo nie, ale predsa len. Oh, a to bolo rýchle KO. Tak teraz potvrdil zámorský hráč Mark Lewis, že asi je to poriadne tvrdý chlapík, no a už musí veľmi rýchlo prísť aj lekársky tím na ľadovú plochu, pretože Patrick Mayer, možno je tam dokonca zapadnutý jazyk. Toto nevyzerá dvakrát dobre, tento pohľad. Tak trochu zbytočný moment, ale samotní hráči si to pýtali, takže rozhodca odstúpil a Lewis jednou ranou poslal na ľad Patrika Mayera. Veľmi tvrdou a hlavne nepríjemný moment pre domáceho obrancu. Pevne veríme, že všetko bude v poriadku. Už okamžite sa na ľadovej ploche objavuje aj lekársky tím a aj nosítka. No. Takže toto samozrejme prináša hokej takéto momenty. Michalovce strelili gól, následne sa tam Mark Lewis spoločne s Patrikom Mayerom dostali do slovnej roztržky, ktorá skončila jedným úderom, jednou ranou. 193 cm vysoký, 102 kg vážiaci obor Kanaďan Mark Lewis poslal Patrika Mayera k ľadu a ten je teraz opatere zdravotníkov. Patrik Mayer, ten je o 10 cm nižší a o 15 kg ľahší oproti jeho súperovi, takže tá fyzická prevaha jasne na strane Kanaďana. Stále však zdravotníci pri Mayerovi a toto nie je pekný pohľad na záver tohto zápasu. Samozrejme, všetci pevne veríme, že Patrik Mayer bude v poriadku. Nosidla pripravené a už Patrik Mayer na nich bude odvezený asi do nemocnice, možno s podozrením na otras mozgu. To vie, samozrejme, všetci držíme palce tomuto hráčovi, aby bolo všetko v poriadku. 24-ročný rodák z Bratislavy Patrik Mayer takýmto spôsobom teda končí zápas, v ktorom jeho Slovan vyhrá nad Michalovcami asi už teda 7-4, po tom, čo ešte v samom závere dokázali hostia korigovať výsledok Tomášom Terekom. No a Mayer, ktorý komunikuje a aj hýbe rukami, áno, zdravotníci zjavne s ním komunikujú a snažia sa zistiť, ako vážny je jeho stav, tak to sú pozitívne momenty v rámci tohto negatívneho záveru zápasu medzi Slovanom a Michalovcami. Zájemné okolnosti by sme teraz počuli aj potlesk z tribún, ktoré by vyprevádzali Patrika Mayera, ale sami ste teda mohli počuť aspoň búchanie hokejok hráčov jedného aj druhého mužstva.